Vítajte pri dnešnom kvíze. Čakajú vás 3 úrovne obťažnosti a posledná potrápi aj tých najlepších. Pripravení? Poďme na to. Ktoré mesto je hlavným mestom Slovenskej republiky? Hlavným mestom našej krajiny je Bratislava. Ako sa volá náš najvyšší vrch? Najvyšším bodom Slovenska je Gerlachovský štít. Ktorá rieka meria na našom území najviac kilometrov? Prvenstvo v dĺžke drží rieka Váh. Tento majestátny hrad je zapísaný v UNESCO. Ktorý je to? Je to Spišský hrad na východe Slovenska. V ktorom meste nájdeme najväčší kostol na Slovensku? Túto gotickú katedrálu nájdeme v centre Košíc. Pri ktorom plese stojí ikonický hotel Patria? Je to naše známe a vyhľadávané Štrbské pleso. Toto pohorie je rodiskom Juraja Jánošíka. Ako sa volá? Správne. Je to Malá Fatra a jej vrátna dolina. Ktorá z týchto jaskýň je vzácna aragonitová? Je to Ochtinská aragonitová jaskyňa. V ktorom krajskom meste stojí historický Mestský hrad? Tento hradný areál zdobí centrum Banskej Bystrice. Ktorá vodná nádrž zaberá najväčšiu plochu v našej krajine? Plošne najväčšia je Oravská priehrada. Kráľová hoľa s typickým vysielačom. Kde ju hľadať? Nachádza sa vo východnej časti Nízkych Tatier. Ktorá obec je u nás najvyššie položená? Najvyššie položenou obcov je Tatranská Javorina. Ktorá rieka vytvára na hranici s Poľskom prielom Preplte? Je to rieka Dunajec v Malebných Pieninách. Prechádzame na druhý level obťažnosti, kde stojí náš najstarší zachovaný drevený kostolík. Je to gotický kostolík v Hervartove na Šariši. Ako sa volá náš najväčší riečny ostrov?
Je to Žitný ostrov. Obrovská zásobáreň pitnej vody. Nad ktorým mestom sa týči slávna baroková kalvária? Patrí mestu Prešov. Známemu aj ako Atény nad Torisou. Obec Herlany je známa jednou vzácnosťou. Čo je to? Nachádza sa tam jediný studený gejzír na Slovensku. Peniaze sa tu razia už od stredoveku. O ktoré mesto ide? Je to Zlatá Kremnica so svojou slávnou mincovňou. Ako sa volá najnavštevovanejšia roklina v slovenskom raji? Je to Suchá Belá s krásnymi vodopádmi. Ktorá betónová priehrada na Slovensku je najvyššia? Je to priehrada Nová Bystrica na Kysuciach. Kde u nás slnko vychádza najskôr? Ktorá obec to je? Sú to Poloniny a v nich obec Nová Sedlica. Ktorý hrad ovládal slávny pán Váhu a Tatier? Jeho hlavným sídlom bol Trenčiansky hrad. V ktorej jaskyni sa plavíme na loďkách? Je to jaskyňa Domica v Slovenskom Krase. Tento hrad leží takmer v 1000 metroch. Ktorý je to? Najvyššie položeným hradom u nás je Liptovský hrad. Kde stojí unikátny veľkomoravský kostolík z 9. storočia? Nachádza sa pri hranici s Moravou v obci Kopčany. Prichádza tretia, najťažšia úroveň. Ktoré pohorie je vlastne obrovský vyhasnutý kráter? Je to Polana, pýcha stredného Slovenska. Ako sa volá známy tehlový viadukt pri Telgarte? Je to Chmarošský viadukt pri Telgarte. Ktorý tunel je na našich cestách najdlhší? Je to tunel Višňové na diaľnici D1 pri Žiline. Kde nájdeme drevený kostol postavený bez jediného klinca? Tento skvost stojí v obci Hronsek pri Zvolenie. Väčšina riek tečie na juh, ktorá však smeruje na sever. Do Baltského mora odvádza vodu rieka Poprad.
Presuňme sa na úplný sever Oravy. Ktorá dedinka tam leží? Najsevernejším sídlom u nás je Oravská Polhora. Dôkaz o víťazstve rímskych légií. Kde je vysekaný na skale? Je to slávny nápis na skale Trenčianskeho hradu. Dielo majstra Pavla meria skoro 19 metrov. Kde je? Nachádza sa v bazilike svätého Jakuba v Levoči. Na rieke Morava leží náš najzápadnejší bod. Kde? Najzápadnejším miestom je obec Záhorská Ves. Kde presne hľadať symbolický stred nášho svetadielu? Tento bod sa nachádza v Kremnických baniach. A sme na konci kvízu. Veríme, že ste otázky hravo zvládli a nezabudnite sa so svojím výsledkom podeliť v komentároch. Budeme radi za každý like, komentár a odber. Ak máte nápady na ďalšie témy, ktoré by ste chceli, aby sme spracovali, tak nám ich určite napíšte pod video. Ďakujeme.